To odstúpenie od zmluvy, ako nám viete vysvetliť? Priznám sa, že to si ani nepamätám, že by som odstupoval, ale nepovažujem to za dôležitý ani fakt. Lebo to je akože zápis, že daňová kontrolórka zapísala na základe telefonického rozhovoru. Ešte tomu stále celkom nerozumiem. 14. augusta ste teda predali podnik. Ten, ktorý ho kúpil, podľa svojej výpovede zničil časť účtovníctva a dňa 10. októbra ste teda oznámili, že odstupujete od zmluvy o predaji podniku. Čo bola teda motivácia na tie 2 mesiace predať ten podnik? Ja som si není vedomý, že by som odstúpil. Ja nedisponujem takým dôkazom, že by som odstúpil od zmluvy o predaji podniku. By som bol celkom rád, keď Robert Fico hovorí, že má dôkazy, nech ho predloží. Ja si osobne myslím, že neexistuje taký doklad, že by som odstúpil od zmluvy o predaji podniku. A to by mal byť dosť zásadný doklad. Toto zatiaľ teda premiér ručí za to, že všetky doklady sú pravé. Premiér nemusí ručiť. Ja som povedal, všetky tieto doklady, ktoré Robert Fico preukázal, sú pravé. Ja absolútne a jeden z nich hovorí o tom, že ste odstúpili od zmluvy. Doklady sú pravé, ale ten doklad, ktorý hovorí, že som odstúpil od zmluvy, si napísala pani daňová kontrolórka, neviem presne, ako sa volala, a napísala to, že na základe telefonátu úradný záznam. Tam nie je žiaden môj podpis, nie je priložené žiadne odstúpenie od zmluvy, ale nepamätám si túto vec. Možno tomu stále nechápem. Prečo ste potom predali firmu, za ktorú ste nedostali de facto nič, hovoríte dodnes? Keď s niekým urobíte v dobrej viere zmluvu, že za to niečo dostanete a nakoniec sa druhá strana nesplní tú svoju časť zmluvy, vy za to dopredu nemôžete. Čiže preto. Čiže ja si môžem klásť otázku, že prečo ten biznis nevyšiel a nezaplatil ten milión korún, až následne, keď ten biznis urobím. Že podpísal som v dobrej viere zmluvu a nakoniec sa ukázalo, že nič z toho. Tak som si povedal, no dobre, myslel som si, že bude aspoň 1 000 000 korún z tých pohľadávok, tak nebolo z nich nič. Pán Matovič, keď obyčajný človek príde o 1 000 000 korún, asi si nepovie, asi si pamätá, či odstúpil od zmluvy, alebo po rokoch si spomína nejaké detaily. Keď si to porovnáte s tými 121 miliónmi korún na účte, nebola to taká podstatná položka, za ktorou by som sa rozplakal. Možno by som to naposledy zhrnul. Predali ste firmu, zničilo sa účtovníctvo, neviete, či ste za ňu dostali aspoň cent a ani neviete, či ju ešte vlastníte, či ste sa naozaj teda jej zrušili tú zmluvu. Nie, ja vám iba hovorím to, že stalo sa to pred 8 rokmi, predal som ju za 122 miliónov korún, 121 som dostal zaplatených, dodnes som nedostal zaplatené 1 000 000 korún a ešte posledná otázka bola? To je jedna otázka. Vy ste predali, peniaze, áno, ktoré ste ja mali na účte. neregistrujem, že by som odstupoval od kúpnej zmluvy, lebo v tom prípade by sa to muselo všetko vrácať späť. Čiže neregistrujem. Dnes som videl prvýkrát, že by som niečo také niekde niekomu povedal. Nie je tam žiaden môj podpis. Vyzval som Roberta Fica. Keď má doklad, že som odstúpil od tej zmluvy nejaký písomný, nech sa páči, nech predloží. Vybavené. Bokorové z daňového úradu podpis je. Budete sa obrátiť aj na daňový úrad, alebo prípadne budete preverovať tento úradný záznam, ktorý máte? Pozrite sa, ja nemám v rukách absolútnu moc. Jediný, kto takéto veci preverovať môže, sú orgány činné v trestnom konaní, daňové úrady a podobne. Ja predpokladám, že Robert Fico veľmi dobre vie, že všetko je čisté, lebo dávno by bola jeho občianskou povinnosťou a povinnosťou premiéra všetky tie informácie, ktoré pred 6 rokmi pani Zmajkovičová disponovala, odovzdať týmto orgánom. Ja keď prídem za kýmkoľvek na daňový úrad, oni nie sú povinní ma o ničom informovať. Ja som v tomto prípade pešiačik. Vy neurobíte nič s tým, že je tu o vás dokument, že ste telefonicky oznámili, že odstupujete zmluvy? Je to, ešte raz, či odstúpil, neodstúpil, je absolútne nepodstatná vec v tom, z čoho ma obvinil Robert Fico.